Niekto do nej narazil a ujel. Taký mladý život. Poznáš tú fotku? Odkiaľ máš moje telefónne číslo? Nájo, skúste toho týpka v bílém tričku. Od sebe. Pýtať sa budeme my. To je ten kluk z tý nehody. Na to, že je od polnoci mŕtvy, telefón je celkom živo, nie? Musíme im to vrátiť. Komu? Policajtům? Ďalšia časť nového koprodukčného krimiseriálu RTVS. Čo to robíte? Kvôli vám nám ušiel. Inšpektor Max. V nedeľu o 20:30 na Jednotke.